No, hrdinou v detstve knižných aj filmových bolo viac. Samozrejme, oni sa menili, ako človek rástol a asi ako každý chalan mojej generácie boli sme odchovaní na príbehoch Karla Máje, čiže Old Shatterhand, Winnetou a ďalší. No a potom sa to menilo, boli to hrdinovia románov Žila Verna a na strednej škole som prepadol žánru science fiction, čiže autori ako Stanislav Lem, Isaac Asimov a ďalší. No ako dieťa na základnej a strednej škole vlastne ma zaujímalo všetko a žiaden z tých názorov neprevažoval ostatné, takže dlho som nevedel, čo budem robiť, čím sa budem živiť. A zlom nastal až na strednej škole v 3. ročníku na fyzike, kde sa preberali základy elektrotechniky. A prišiel pán profesor, ktorý mal pedagogické skúsenosti z univerzity. A s ním prišli úplne nové metódy, nové spôsoby skúšania, nové spôsoby výučby. A ten vlastne bol, to bola prvá osoba, ktorá nejakým spôsobom zapálila svetielko tej vedy. Vysvetloval, ako, čo sú to hypotézy, ako sa robí experiment, ako treba hypotézu dokázať, vyvrátiť, spracovať výsledky a tak ďalej. A potom už to bolo len o výbere správnej fakulty a štúdiu a nájdenie si miesta. Pracujem ako profesor automatizácie, ale celý život sa pohybujem v oblasti dopravných aplikácií, takže spolu s kolegami sa venujeme tomu, čomu sa hovorí inteligentné dopravné systémy. Keby som to mal priblížiť, každý vieme, ako vyzerá auto. Hlavnou osobou je vždy ten vodič, ktorý musí dávať pozor, čo je pred autom, za autom, musí otáčať volantom a tak ďalej. A tieto systémy by mali byť také technické systémy, ktoré všetky tieto činnosti vlastne nejakým spôsobom automatizujú. A na to treba veľké množstvo dát, čiže venujeme sa snímaniu dát, ich vyhodnoteniu, prenosu, treba to komunikovať, malo by to byť bezpečné, čiže to je zhruba to, čomu sa venujeme. Na mojej práci ma fascinuje najmä to, že sa neopakuje, nie je monotónna a človek stále rieši nejaké nové problémy, nové úlohy a je to takým spôsobom malé dobrodružstvo, lebo nikdy neviete, ako to dopadne. A keď už to dopadne dobre, tak človeka veľmi potom teší, keď vidí, ako sa nové poznatky využívajú v praxi alebo keď si kolegovia v zahraničí tieto poznatky osvoja a povedzme citujú. Čiže to je potom dvakrát príjemnejšie. Keby som mal čarovnú paličku, tak prvé, čo zmením, by bol spôsob rozdeľovania prostriedkov, lebo doteraz sa o vzdelávaní mladej generácie, o tom, ako má to byť kvalitné, sa iba rozpráva a až tak veľa sa nekoná. Dôsledky sú potom také, že mladá generácia odchádza do zahraničia, kde vidí väčšie možnosti uplatnenia, väčšie možnosti sebarealizácie, hodnotenia a tak ďalej. Takže toto by bolo treba zmeniť. No súčasný akčný hrdina, to znie tak, jak v hollywoodskom filme, takže asi v mojej práci už to nebudú nejakí Terminátori a Schwarzeneggeri a Van Dammy. Skôr sú to osobnosti vedy, o ktoré v tom dobrom slova zmysle zakopávam, ktorých metódy, algoritmy a podobne používam. Ak by som mal dať nejaký príklad, používame veľmi často napríklad umelú inteligenciu, takže treba spomenúť takých ľudí v tejto oblasti, ako povedzme pán Turing, ktorý stál pri formulovaní tohto pojmu, pánov profesorov napríklad John McCarthy zo Stanfordu a Merlin Minsky z MIT, pán Loftyzadeh, ktorý nás obohatil fuzzy logikou a mnohí ďalší. No odkaz mladej generácie určite nie žiadnu poučku ani poučenie, lebo to som ako decko neznášal, ale podelil by som sa o jedno životné krédo jedného z mojich stredoškolských profesorov. Ten delil ľudí na dve skupiny. Na hlúpých, takých, ktorí si to neuvedomujú, že sú hlúpi, a na hlúpych, ktorí si to uvedomujú. A táto skupina sa delí ešte na ďalšie dve podskupiny. Tí, čo sú hlúpi, ale žiaľ, myslia si teda, že nič sa s tým nedá robiť. No a tých ďalších, ktorí využívajú všetko, čo život dal, aby ten stav zmenili. Takže môj odkaz, zaraďte sa do tej správnej skupiny.